ja si myslím, že čo sa týka Slovenska, tak medzi najrozšírenejší hudobný nástroj patrí jednoznačne husle. Dneska, v roku 2010, tak vlastne tie klasické nástroje, ktoré sa používajú vo folklórnych súboroch a v ľudovej hudbe sú cymbal, basa, husle, viola. To je vlastne tradičné a potom sa to doplňa inými nástrojmi, ale to je tá tradícia ako. A vlastne predtým je to ťažko, či sa to používalo. Niekde sa to možno bolo to také roztriedené, že sa to niekde používalo, že by to bolo v celku ako nejaký súbor, to vtedy vlastne nebolo. A oni to potom hudobníci vlastne spojili do takého folklóru. Ja som začal s folklórom od malička, moji rodičia takisto pôsobili v folklórnom súbore, takže ja som tu dostal, ako sa hovorí, do vienka, tak od malička sa tomu venujem. Prešiel som detským súborom, mládežníckym, až som sa dostal k tomu vedeniu folklórneho súboru. Folklór sa stále podľa mňa vyvíja, už len také politické zriadenie, politické vplyvy tiež majú určitý dopad na folklór. Nie je už také, tak nemusíme byť všetci v jednej uniforme, všetci v jednej diagonále, čiže aj takéto vplyvy sú na ten folklór a stále sa to vyvíja. Čo sa týka ľudovej hudby, tá sa v dnešných časoch už dosť stráca. A na nejaké, ako aj keď existujú súbory folklórne, tak je ich dosť, ale nie sú až tak v popredí ako napríklad iné. A pri nejakých akciách a príležitostiach, aj keď zavoláme my, alebo teda niekto, keď robí akciu, tak dajú sa zavolať súbory, ale aj tak je to málo na to, že Slovensko vlastne tým žilo a je to pre ňo tradičné. Národná hudba pre mňa aj pre náš súbor je základom nášho fungovania. Je to vlastne nejaké posolstvo od bývalých generácií, na základe ktorého tvoríme, fungujeme, tancujeme. No, nie. Pre mňa je národná hudba viac nejaká klasika. Skôr ako keď si predstavím zrovna Bystricu, ako nejaký taký ten príbeh, tak by som tam v pozadí zniesla nejaké baroko, že nejakú takú klasickú hudbu. Najľudovejší alebo najznámejší ľudový nástroj je samozrejme fujara. Je to jediný nástroj, ktorý je zapísaný v UNESCO a všade, aj keď prídeme do zahraničia, tak fujaru obdivujú a je to také unikátny zvuk, unikátny nástroj, čiže je veľmi známa. Ostatné nástroje, ako sláčikové, husle, viola, cymbal, tie sa nachádzajú aj v iných krajinách, ale tá fujara je dosť taká typická pre Slovensko, slovenský folklór. Fujara vznikla vlastne z pišťal. Prv bola pišťala, ktorá prišla k nám valaskou kolonizáciou z Rumunska a vlastne tí naši pastieri, tak ako ostatné veci si prispôsobovali, tak si prispôsobovali hru aj na pišťalkách. Folklór to je môj dennodenný život. Či už
so stykom s výrobou tej fujary alebo spievaním, s počúvaním ľudovej hudby, dá sa povedať, každý deň. A takisto aj syna k tomu vediem a u nás sa ľudová pesnička je na dennom poriadku a je to môj život. Moderná hudba, nezatracujem ju, niektoré veci, ako som spomínal, sa mi páčia a nemám rád ten taký až tvrdý rock alebo tie hip-hopové pesničky, ale rád si vypočujem aj modernú hudbu. No pre mňa je národná hudba hlavne náš pop. Ja ľudovky a fujary a takéto veci nepočúvam, takže pre mňa je národná hudba Smatanová a Company. Modernú hudbu robím pretože baví ma všetko, čo sa týka techniky počítačov, syntezátorový zvuk. A proste prišla tá doba, kedy je možné spraviť hudbu doma. Nemusíš vlastne byť nejaký hudobný virtuós alebo niečo, aj laik, pokiaľ má dobré nápady a aspoň nejaký taký equipment, tak v pohode spraví dobrú vec doma. Dobre, ideme. Môžeme? Ideme. Pripravená? Jo. Tú fujaru som dal do pesničky kvôli tomu soundu. A nie kvôli tomu, že je to slovenské. Pretože, čo sa týka slovenskosti v pesničkách, ja preferujem slovenské texty. To znamená, že máš nejaký sound, ktorý znie, nie zahranične, ale súčasne, globálne, svetovo. Hej. A do toho vlastne podávaš tie slovenské texty, ktoré samozrejme sa snažíme niekedy podať v tom štýle západnom, to znamená, že ten feeling a tie melódie vlastne sa vytvárajú na základe toho západného štýlu, ale stále tam tá slovenčina a občas to okolenie nejakým zaujímavým zvukom. Najdôležitejší nápad. Ak sa to možno, že sa to veľa ľuďom nezdá, ale pri každej hudbe, aj keď pri živohranej, dajme tomu pri rockovej hudbe je to jednoduchšie, ale do každej hudby musí dať hlavne strašne veľa energie. A to by sa niekto sa na tým pozastaví, že ako môžeš cez klávec do počítača vložiť nejakú energiu, ale keď v konečnom dôsledku prídeš napríklad do klubu, kde hrá hudba, hej, pecka na plnej gule, proste to nabije ťa to. Nabije ťa tak, že sa bavíš, že tancuješ, proste. Je tam tá energia. A o tom to je. Národná hudba pre mňa samozrejme, keďže žijem od mala tým folklorom, tak sú tie krásne folklórne pesničky, ale mám rada aj modernú hudbu, ktorá človeku alebo posluchačovi niečo povie. Hlavne, aby o niečom bola a aby niečo rozprávala. Tak ako pesničky, ktoré sa hrávajú na fujarách, sú to také balady, dá sa povedať, a rozprávajú rôzne príbehy a deje z života tých pastierov alebo valachov. Ja si myslím, že Slovensko má tak bohaté tradície aj takých vzácnych ľudí, ktorí sa snažia udržať túto tradíciu a verím tomu, že to nevyhynie. Máme nasledovateľov, sám som si vychoval už niekoľko aj výrobcov, ktorých zapájam nielen do výroby, ale aj do hry na tomto nástroji. Takže verím tomu, že sa nájdú tak, ako my sme boli nositeľmi tých tradícií ľudových, tak budú nás nasledovať aj mladí ľudia. Veľmi sú šikovní mladí ľudia a mám z toho radosť. Ja som si sám vychoval niekoľkých, takže určite to na Slovensku ostane. Ja si myslím, čo sa týka tejto hudby, či to bude niekedy národné alebo nie, či Slovensko príjme, dajme tomu R&B ako národnú hudbu. Žijeme v dobe globalizácie. Celý svet sa spája a proste nič už nie je o tom, čo je národné, čo nie je národné. Samozrejme ostanú nejaké národné prvky, ale... Tú klasiku by možno tiež každý chápal tak ako ja, hej, že zahranične, lebo tí jednoducho poznajú tí ľudia. Takže tam by povedali, že možno tak si vedia, alebo keď vidíte obrázky Bystrice, tak si predstavíte takéto baroko v pozadí a nie ľudovú nôtu.
Takže len vlastne zase sme pri tom, že ľudia nepoznajú tých klasických autorov, skladateľov, napríklad z Bystrice alebo zo Slovenska. Že by si vedeli k tomu priradiť ako niečo národné. Košiar malovaný a bhur na húre. Bača dorúbaný, bača dorúbaný.